Čauko Marek, si chcel zvuk a obraz, takže toto je Florida, Sandestin. Vidíš vysoké budovy. Tu na teraz robím cleaning, čiže pripravujem na sezónu snack bar, lebo všetko to začne v marci. Ľudia prichádzajú tu na dovolenky a treba to tu upratať. Takže takto vyzerá pláž. Veľmi pekná. Môžeš vidieť biely piesok, krásne more, čajky. Veľmi pekné. No. Takže tak. Teraz najnovšie robí videa Jager, tak a ja som trošku natočil, aby si to tu videl, ako to tu celé vyzerá. V tomto bare možno budem robiť, ale uvidíme. Zatiaľ robím kaviarni, no a uvidí sa, lebo tu by sa mi viac páčilo. Samozrejme. Dobre, takže to je všetko. Pozdravujem na Slovensko.